krádeži. Ja som ho musel líznúť včera trochu. Nie, to už tam... Dobre, čo si ty lízal? To, o čom si ty iba sníval. Ale rádio tu je. Rádio ostalo, no. Yeah. No, zpátečku zaradil. Pozor, naľavo! A to je... Vieš, ak vyskurvíš celý trávnik. Pozor na moje stromčeky. Kokos, Maťo, tvoja tráva si to teda dobre ostrala. Však. Počkaj, keď sa bude točiť na tebe. Ty hajzel. Joj. To som odpílil, aby si do toho nebuchol. Včera som to odpílil. Stoj, Šuro do piče! Ti hovorím, stoj! Že nestalo sa nič našťastie, ale nemáte to ja vyparkovať. Kokos. On sa tam chce otočiť. Že keď to inak nevíš. Počúvaj, potrebujem nejaký vytáč, alebo takto. To radšej vytáčaj, hej. Stoj. Čo hľadáš? 2 eurá som našiel. Našiel si 2 eurá, to zlodeji tam nehali. Áno, to som aj teraz zašli. Bože, to je ale vúl.